Spýtame sa pani triednej učiteľky, že či to môže odporučiť aj druhým učiteľom na iných školách. Určite geniálny zážitok pre chalanov, aj pre učiteľov. Čomu nemôžeme? A spýtame sa druhej pani triednej učiteľky, kde ju nájdeme. Dáme si dole masku, však áno. Môžeme povedať aj názov učilišťa? Školy vlastne teda? Povedať názov, Stredná odborná škola stavebná Žilina, prvá B, mechanik hasičskej techniky, výborný zážitok, odporúčame. Výborne. Žiaci majú po koľko rokov? 15, 16. 15, 16. Rodičia všetkým dovolili? Všetkým áno, bol informovaný súhlas. Dobre. Stránku som im poslala. Ďakujeme za informácie. Ešte kto nám povie dátum dnešný? 26. 26. a ktorý rok? 2012. OK, koniec filmu.